Unikátna príležitosť. Vítam vás dnes v našej exkluzívnej ponuke dom, ktorý sa nachádza v srdci z jednej z najžiadanejších lokalít v meste Košice. Košice Barca na ulici Vozárovej. Tento dom sa predáva v štádiu hrubej stavby, uzavretej, vrátane strechy, plastových okien, takže sa o výber materiálu nemusíte vôbec starať. Môžete sa sústrediť na výber svojho vlastného štýlu a pridávania vlastných dotykov. S rozlohou 512 m2 pozemku, 123 m2 domu poskytuje dostatok priestoru pre komfortné bývanie. Je orientovaný na juh, čo zaručuje veľa slnečného svetla. Dom má dve nadzemné podlažia. S 5 obytnými izbami a dostatkom súkromia poskytuje tento dom ideálne riešenie pre vašu rodinu. Okrem toho, elektrina je už k dispozícii na pozemku a máte prípojku na obecný vodovod a kanalizáciu. Prístup na pozemok je jednoduchý cez asfaltovú mestskú cestu. Je pre vás dôležitý kvalitný oddych po náročnom dni v práci? Dobrou správou je, že tento dvojdom sa nachádza v tichej blízkosti nádherného zeleného parku, ktorý zabezpečuje váš oddych už od prvého okamihu, keď dom vstúpite. Užite si luxus a eleganciu v tomto pozoruhodnom dome. Teším sa na nových majiteľov, no pamätajte, že tým sa môže stať len jeden. Teším sa na obliadky.